Bol raz jeden láskavý starý čarodejník, ktorý používal mágiu veľkodušne a múdro v prospech svojich susedov. Neodhalil však skutočný zdroj svojej moci, predstieral, že jeho elixíry, talizmany a protijedy vzišli hotové z malého kotlíka, ktorý nazýval šťastným hrncom. Ľudia zo širokého okolia k nemu prichádzali so svojimi trápeniami a čarodejník ochotne miešal v hrnci a všetko napravil. Taktiež zaúčal svojho syna, aby vedel taktiež čarovať ako jeho otec. Vedel dobre čarovať, no jediné, čo nevedel vyčarovať, bola mladosť. Jedného dňa ochorel a už mu ani tie najsilnejšie čary nepomohli. Na smrteľnej posteli už mu neostávalo nič iné, len sa rozlúčiť so svojím synom a povedať mu o skrytom dare. V dome ostalo len ticho a prútik, ktorý čakal na svojho nového majiteľa. Syn sa tento skrytý dar snažil hľadať, no svoje oči mal predstavou na úplne inom dare bohatstva. No ozajstný dar bol skrytý v hrnci. Našiel ho. Celý bez seba ho začal rýchlo otvárať. No keď ho otvoril a uvidel papuču so starým listom, nechápal. Začal ho rýchlo čítať. Možno to je indícia. No nie, bola to len papuča. Nasledujúci deň mu zaklopala na dvere akási dedinčanka. Prišla s prosbou o liečbu jej vnučky a jej bradavíc. No on jej rýchlo odvetil a s hnevom zabuchol dvere. No spoza druhých dverí bolo počuť samý rachot a buchot. Bol to hrniec a mal samé bradavice. Hrniec mu začal utekať a robil mu zle celý čas. Či noc, či deň, snažil sa ho otravovať. Raz ho buchot zobudil až v spálni. Mal toho dosť. Jednu noc sa mu snívalo o utrpeniach a bolestiach dedinčanov. Bola to nočná mora. Nasledujúce ráno rachot a buchot z hrnca neprestával. Nedal mu ani kľudné raňajky. A zase mu niekto klopal. Bol to starý dedinčan, ktorému sa stratil osol. No mladíka to nezaujímalo a dedinčanovi ostal len vozík. No ako starec odišiel, kotlík sa premenil na somára. Mladík sa snažil hľadať kúzla v knihe a písať si ako na ne. No ako skúšal kúzla na hrnci, hrniec sa nie a nie zmeniť. Dedinčania stále potrebovali pomoc, preto staršia pani povedala mladej žene, aby išla skúsiť zaklopať na dvere mladíkovi a požiadať o pomoc. Predsa len jej dieťa trpelo v horúčkach. Čím išiel ďalej čas, hrniec sa stále menil. Prichádzali detské slzy, väčšia hrdza znázorňujúca bolesť, dokonca aj slimáky a hnus. Už toho mal dosť. Mladík chytil nervy a začal na hrniec kričať. Už bol z toho zúfalý. Vyšiel v noci na ulicu a zakričal: "Doneste mi vaše starosti!" Dedinčanov to hneď zobudilo. Vyšli na ulicu, zoskupili sa a hromadne išli k jeho domu s prosbami. Mladík celú noc až do rána robil elixíry a lieky, ktoré by dedinčanom pomohli. Spravil elixír na chorobu pre dieťa. Taktiež vyliečil bradavice mladej vnučky. Aj po somárovi bolo stopy. Prišiel k starému vozu majiteľa. Ani hrniec už nemal choroby. Vyzdravel a zmenil sa. Vyplul starú papuču, dedičstvo kúzelníka. Mladík bol šťastný a pochopil celé dedičstvo jeho otca.
Dedinčania mu tlieskali a ďakovali mu. A on už potom mohol viesť kľudný život čarodejníka.